Pamätáš si, čo si robil 7. mája 2000? Asi nie. Ale svet áno, v tento deň sa totiž neudiala len jedna vec, ale rovno 3 veľké bomby histórie. Putin zasadol na trón Kremľa práve 7. mája 2000. Prvýkrát sa ujal funkcie prezidenta Ruska a odvtedy je tam. No viac menej stále. Stihol byť prezident, premiér, prezident a hádaj čo? Prezident. Skrátka, keď niekto zablokuje stoličku, tak poriadne. Sezanoví hráči kariet vymenili galériu za palác. V ten istý deň si katarská kráľovská rodina kúpila tento umelecký klenot za neuveriteľných $250 miliónov. A ty si vtedy možno kúpil chrumky za 20. Časy sa menia, alebo vlastne nie. Dnes by si za Sezana možno dostal aj NFTčko zadarmo, ak máš šťastie a heslo. A keď už hovoríme o heslách, 7. máj je aj Svetovým dňom hesiel, čiže čas si konečne zmeniť svoje 1, 2, 3, 4, 5, 6 na niečo menej predvídateľné. Tip: skús, Putin si kupuje Sezana 2025. Silné, osobné a historicky podložené. A aby toho nebolo málo, narodil sa aj Maxwell Perry Cotton, herec, ktorého si možno pamätáš z filmov, ktoré si už aj tak nepamätáš. Ale hej, aj Hollywood mal 7. mája svoj moment. A dnes, v roku 2025, Putin je stále v správach, Sezan stále na stene, heslá sú čoraz zložitejšie, najmä keď zabudneš to od Netflixu a možno aj ty dnes urobíš niečo, na čo budeme o 25 rokov spomínať. Alebo aspoň konečne aktualizuješ to heslo. Nezabudni dať like a odber, nech sa spolu opäť ponoríme do histórie.